z kvetu jednej rastlinky sa prenesie na piestík druhej rastlinky. Piestík opelí vajíčko a vyrastie nová, maličká kvetinka. Nový plod. Branko, rozumieš tomu? Jasné, ako babetko mami k dombrošku. Áno, presne tak. Ockou. Piestík zaseje malý plod do mamičkinho brúška. Dovnútra, áno? Nie, počkajte, nesmejte sa. Naozaj, to je veľmi dôležité, aby ste to pochopili. Keď sa dvaja majú radi, tak sa objímajú, mojkajú a potom si nahý ľahnú. A ocko dá svoj piestík do mamičkinho lona. Ale rozumiete tomu? Hej? No. Áno, Olympia. A ako sa potom narodila Dorota, keď má dvoch ockov a dve mamičky? No. Dva a dva sú štyri. Čiže teraz máme matematiku, nie? Ja som to pochopila, tak však. No tak si vyťahnite pracovné zošity. Áno, áno, dobre, dobre. Ďakujem, Olympia. Áno. Buď sa o tom doma nebavia vôbec, alebo o tom len žartujú. Ale to je zlé. Deti by sa mali o sexe predovšetkým dozvedieť od rodičov. Ale väčšine ľudí je táto debata nepríjemná. A potom je to na nás. No a potom sa divia, že čo im to rozprávame. Fakt je podľa vás lepšie, keď sa väčšinu vecí dozvedia len od kamarátov a z internetu? Ja som sa veľa vecí dozvedela z magazínov od staršieho brata, čo schovával pod vankúšom. Bol prekvapivo informatívny.